Na oslavu nezávislosti prišli aj nepozvaní hostia. Vítaj na zemi! A na ich spoločnosť. Neznáme teleso sa usadilo na obežnej dráhe. Sme neboli pripravení. Najväčší súboj ľudstva. Myslíš, že vedia, čo sa s nimi stane? To sa dozvedia až v pekle. Sa začína. Posledné dva dni boli skutočne vzrušujúce. Zdraví vás, chlapci! Na Deň nezávislosti. Vo štvrtok o 20:35 na Pluske.